Vianočná výzdoba starej Ľubovne nebude skromnejšia ani pompéznejšia. Na nákup nových prvkov totiž nie je vyčlenené ani euro a pôvodný zostal aj počet vianočných stromčekov. Žiarovky na nich sa rozsvietia pred kostolom svätého Mikuláša i grécko-katolíckom chráme. Ďalej na družbe, kruhovom objazde, ostrovčeku pri starom cintoríne, v parku pri pošte a bile. Inštalovanie výzdoby by mala VPS-ka ukončiť do 5. decembra, tak aby už na Mikuláša mohlo mesto dýchať atmosférou najkrajších sviatkov roka. Stará Ľubovňa je o krok bližšie k umelej tráve, pochopiteľne len na futbalovom štadióne. Podľa existujúceho projektu by sa totiž na jeho tréningovú plochu mohol položiť koberec zo špeciálnych vlákien, a to až v nasledujúcom roku. Náklady na výstavbu by mali dosiahnuť 450 000 eur, podiel samosprávy by však tvoril 90 000 eur. O tom, či mesto do projektu investuje, sa rozhodne na niektorom z budúcoročných mestských zastupiteľstiev. Steny galérie v provinčnom dome zdobia v týchto dňoch diela mladých výtvarníkov zo súkromnej základnej umeleckej školy. Hlavným motívom výstavy s názvom Dedičstvo otcov zachovaj nám, pane, je završenie roku viery a 1150. výročia príchodu Cyrila a Metoda na Veľkú Moravu. Pozrieť sa tak dá do 29. novembra množstvo diel vytvorených voskovou batikou, papierovou mozaikou a ďalšími technikami. Niektoré práce dokonca bodovali aj na celoslovenských súťažiach.